Sobotnejšie podpoludnie. Dovolte mi zaželať všetkým vám z Bánoviec nad Bebravou i zo širokého okolia, ktorí ste prišli, aby ste boli v tomto peknom priestore svedkami súťaže o Bánovského siláka. Túto súťaž pre vás organizoval klub Strongman Bánovce nad Bebravou v spolupráci so Slovenskou asociáciou silných mužov, ktorá je opäť zase členom Svetovej federácie silných mužov, za výdatnej pomoci a dozoru mesta Bánovce nad Bebravou. Je to druhý ročník Bánovského siláka. Ja vás všetkých srdečne vítam. Ako sa na začiatok patrí, dovolte mi predstaviť vám hlavného rozhodcu a pretekárov. Pozývam medzi nás pána inžiniera architekta Vladimíra Bátika, viceprezidenta Slovenskej asociácie silných mužov, ktorý bude hlavným rozhodcom dnešnej súťaže. A za ním pretekári so štartovným číslom 1 Bartolomej Bong z Gdaňska, Polsko. So štartovným číslom 2 Igor Petrík z klubu Golem Levice, Slovensko. So štartovným číslom 3 ďalší poľský reprezentant Gabriel Kowalski z Gdaňska. Marek Markuš z Golemu Levice, štartovné číslo 4. S 5 reprezentant Ukrajiny Ivan Hriorovský. A so 6 pre všetkých Bánovčanov úplne neznámy slovenský reprezentant Braňo Golier. Vážené dámy a páni, pretože máme tu česť, že vyhlasovateľom a spoluorganizátorom tejto súťaže je mesto Bánovce nad Bebravou, mám česť a radosť privítať medzi nami pána primátora inžiniera Jána Turčana. Kričte mu, tlieskajte, volákajte, doma si to nemôžete dovoliť na ženu, tu nám môžete na tomto podujatí. A čo? Kamion sa priblížuje. A čo? Ide. Budete maximálne vysíle, pretekáre, dámy a páni. Blíži sa práve s vládou metu 14 metrov, 15 metrov, 16 metrov, 17,
začal približovať Ukrajine prvé moto. Vyzerá to, že by tento kamion musel platiť pokuty za veľkú rýchlosť Vánoce, ale kto si to chce skúsiť, to si to môže. Gabriel ťahá a zdá sa, že bude mať výborný čas. Výborný čas. Ťahaj, Gabriel, ťahaj, ideš. Ideš. Marek, ideš. Teraz povzbuďme najľahšieho, ktorý to... Samozrejme najťažšie. Ale ťahá auto. Ťahá, zaberá nohy, ruky, brušné svaly. Auto sa blíži slušnou rýchlosťou bez motora. Poď, makaj! Poď aj nohami! Konečne, vedne! A teraz odoťahol na 20 metrov neuveriteľný výkon najľahší ster Ukrajiny z Užhorodu Ivan Hrigorovský. A sme zvedaví na výkon Ivana Hrigorovského. Ťahaj, Ivan! Držíme palce, ťahaj! Tam Ivan Hrigorovský z Ukrajiny. Tam celého Slovenska a pre vašu informáciu držiteľ dodnes platného zápisu Guinnessovej knihy rekordov, rekord, ktorý urobil v lani v decembri v Trenčíne, kde 100 kg gulu si obtočil okolo krku 10 krát za minútu. 10 krát je to zápis Guinnessovej knihy rekordov. Braňo, ak sa tu nedočkáš potlesku v Bánovci, ja neviem, kde sa dočkáš. Poďme, Bánovčania. A ideme, Braňo, zaber. A ťaž. Už by sa mal hodiť aj dvojku, tak rýchle ide. Je to fantázia a teraz Braňo Golier v čase 21 sekúnd 56 stotín. To je o 9 sekúnd lepší čas ako druhý najlepší čas, dámy a páni. Takže Braňo Golier je zatiaľ predbežne, neoficiálne víťazom tejto disciplíny. Môžete fúrik naložiť do schopcov, to uvidíte na tom aute. Tam toho ideme. Citroen je na ceste, rozdiel asi 1 metr. A Bartolomej ideš. A povzbuďme ho, nedarí sa, treba povzbudiť. A ako tretí sa pripraví ďalší polský reprezentant Gabriel Kowalski. Będzie tretí Kowalski. Keď mi kývneš, ja ti vtedy ti spúšťam čas.
Takže máme na cestě s Citroenom Igora Petrika. Igor Petrik, šlápe. Petr správný, na beton a odstřel. Gratulujem. Ako štvrtý sa pripraví Igor Hrierovský. Prichádza Rio Kovalský. To je on, taký drobček. Chce si niekto zmerať s ním obvod bicepsu alebo stehna. Ľuďmi sa môžete prihlásiť. Ja stavím na Kovalského. Kývni hlavou, keď už pripravený. Hudba, ktorá by ho mala navúdiť k najväčšiemu výkonu, Liholkov zbudíme a ide. Gabriel Kovalský, Zabral a ide. Tak. Dobře. Na prestávku má národ. Má 90 sekúnd, aby zvládol celú trať, lebo sa bude merať dĺžka, ktorú nejde. A ideme, Gabriel Slovenský, ale je samozrejme i ukrajinským šampiónom. Tanečným krokom. Mohol by ísť do Markízy na tanečnú horúčku. Ako som videl u Kutavky, je tam ešte jeden ďaleko ľavejší. Nie som pripravený. Neboj sa. Ivan Hrierovský je pripravený, zdvihne fulrík a odbehne s ním. A ideme, Igor, ideš. Ideš. Stále 5 metrov. Ešte stále ideš. Dávaj, Igor, ideš. Prvá prestávačka. Zavýchať sa. Popraviť prústiere na ruke. Pokračuje, pripraví sa. Pretekár Markuš. A pospíme Ukrajinca, poďme. Zatleskame Igor, ideš. Ešte. A ešte vychýdajú 2 metre. Platili, máte právo klietať, povzbudzovať, kričať, dúpať, jačať. Čo len chcete, okrem nadávania mne a tejto vláde. Alebo dovolíme aj to, aj jedno, aj druhé. Ideme. Marek Markuš je pripravený. Pokus ruší pretekár, stačí mu výkon, ktorý je.
3 metre a 90 centimetrov je výkon Marka Markuša. Prichádza pretekár so štartovným číslom 6 v tejto disciplíne. Nie je to nikto iný ako ten najslabší muž v Bánovciach nad Bebravou, Braňo Golier. Braňo je pripravený a ja bych rád počul skutočne aj nejaký ten potlesk, aký sa pre domácich hodí nejak. Predstavte si, že netlačí auto, ale že je minister financií a zrušil všetky dane. Keď skončíme, potom... Potlesk pre Braňa Goliera. Doviažete to k tomu, hej? Tú pásku, aby im nedržali ruku. Vezmete, vystavte tie dva a spojíte to s tým. Braňo, dobre to ušlo. Kývni Braňo hlavou. Čau. Niektorí mu kričia Domino, ten vyhral včera. Čas Braňa Goliera je 18 sekúnd a 9 stotín sekundy. Srdečne gratulujeme. Dobre, že tu neboli policajti, mali mu zmerať rýchlosť, ešte zaplatili za rýchlosť. Bartolomej Bon, 26 rokov, 124 kg a 600 kg pneumatika. Bartolomej Zaber, musí. Ideš, musíš? Áno. A ešte ideš. A ešte ideš. Bartolomej skúša druhý pokles. Poďme, ideš, Bartolomej, ideš. A 600 kg už je na hrane. A už vládne. Trojka. Pokus tretí, poďme to zmeniť. Ideš, Bartolomej, dávaj. Dávaj, toč. Gabriel Kovalský pripraví sa. A teraz tu máme Marka Markuša z Levíc. 100 kg, 600 kg pneumatika. Ideme. Ideme Zaber. Už je tvoja. Ideš. Šestka vyšťala, je vlastná telesná váha. Marek Zaber. Zaber dojde. Už to dáš. Ešte nie a preteká to. Gabriel, ideš. Aj si to vyfúkal? Nemám som to oklamali. A ideš, Gabriel, ideš. Takýchto chlapov majú v Dánsku. A Zaber, Gabriel, ideš.
lepší mat, a takže nie. Tak sme sa všetci veľmi mýlili. Tie svaly samotné hrajú dôležitú rolu, ale asi nie najdôležitejšiu. Gabriel Kovalský bez platného pokusu. Dovetok hlavného rozhodcu. Vážení priatelia, bežne dvíha. Dať im tu 600 z toho mopeda. Igor Hrihorovský, majster Ukrajiny. Pardon, Ivan Hrihorovský z Ukrajiny, 600 kg. Typovacia kancelária. 1, 2, 3. Takže Ivan, ideš. Ivan, ideš. Potles pre Ukrajinu. Tam tiež mali problém s vládou, než to dali dokopy. Tak im zatlieskajme. Áno. Ivan ťahá, berie. A... Dávaj. Zaber. Prvý pokus nevyšiel. Držíme ďalej 25 sekúnd. Nahnevaj sa a ide. Hlavne veľmi hodne, že to tam nemali. A zaber Ivan, ide. Zaber ešte. Została 30 sekund. A musisz! Takže taktiež bez jediného úspešného pokusu ukrajinský medveď Hrihorovský. Ďalším pretekárom, ktorý pevne veríme túto pneumatiku hravo zvládne a povracia, je pretekár z Golemu Levice Igor Petrík. Igor Petrík sa na tú pneumatiku pozrel, ako keby sa jej prihováral. Povedz, kedy môžeš. Áno. 90 sekúnd beží. Igor Petrík. Postaví to na trón. A majú tam rád. Igor Petrík z Levíc. Druhý pokus. A teď sa zdá, že mohol byť úspešný. Igor Petrík z Levíc, triplatné pokus za pretekár so štartovným číslom 6. V tomto vedúci stále pretekár, nositeľ zápisu v Guinnessovej knihe rekordov, i keď v inej disciplíne s gulami. To je ten pretekár s gulami. Bude súťažiť s pneumatikou. Braňo Govier. Moment, budeme natáčať pneumatiku nosiči, pomocníci. Ja som vedel, že tu budú také ťažké disciplíny.
Ak sa na mňa pozeráte, že som si zabudol obuť rovnaké topánky, je to tým, že mám zranenú a obviazanú nohu a do topánky ju nestrčím. Takže lekári rozhodli, že budem v jednej sandále. To je len na vysvetlenie, aby ste si nemysleli, že som úplne mimo. A ideš, Braňo, ideš. Máte tu v Bánovciach skutočného siláka. Braňo Glover, 4 platné pokusy. Bombaku mu daj na robe. Ivan, ideme. Ideme na ramena, vietnamská tanečnica nesie vodu. Vážené dámy a páni, je to mám čest představit ho dál a po celý drža na nohách. Abyste si nemysleli, že v těch sudách je pivo, to by bylo radši, v těch sudách je za nějaký depot. Ideš. Stačilo ukrajinskému vláterovi Ivanovi Hrigorovskému, stačilo podľa rozhodcu výkon 1,70 cm. Pár malých kročkov bolo. Áno. Pozor na zranenia. cm pripraví sa Marek Markuš. Finišujem ako keby do cieľa. Ja ti to príťam. Dobre, môžeme. Marek Markuš je už zapriahnutý. Pripraví sa Bartolomej Bank. Marek, skús to. Skús to. Je to záber, ale ideš. Hoď to daleko.
ktorí majú pretekári naloženú, s ktorou nezvyknú trénovať a je to nad to, čo majú natrénované. A vy tak ste videli pokusy a nasadenie absolútne všetkých síl. Pokiaľ neuvidím, ako s tým niekto, aspoň ten 6. prebehne až do cieľa 20 metrov. Pripraví sa Igor Petrík. Ideš. A ešte ideš. Bartolomej, dávaj. A výborne ešte. Je to zatiaľ najlepší výkon. Počas opravy tak nastavený. Bartolomej, tak gratulujeme. Deti, pozor tam vzadu. V každej disciplíne je obrátené ako výsledky disciplíny predchádzajúcej. Preto ste videli ukrajinského pretekára ako prvého v tejto disciplíne a Brania Bolera opäť ako posledného teraz ide Janka mu pomáha na bicykli. A záver. Tlieskame veľkou. Igora Petríka 2 metre a 4 centimetrov, 2,40. Koľko je najlepší výkon, moderátor? Najlepší výkon doteraz bol 17 metrov, či koľko? 12 metrov, niečo cez 12 metrov. Braňo, ti sa nepýtaj na 12 metrov, 20 je tu. Marek Markuš. Chlapci, na to je treba dávať pozor.
Na konci pôjde posledný, aby si odpočinul, pretože nepoznáme čas tej prvej gule. A z technických príčin bol preteku zastavený. Takže Bartolomej Bong. Bartolomej Bong pripravený. Gabriel Kovalský so zraneným bicepsom ho bude povzbudzovať. Dobre, dobre. O! Môžem? Pýtajte to. Je tam 50 židek. Nechajú sa vo ruke. Mají málo namazané. Bartolomej Bong zvládol 2 gule. Prvé 2 pripravený je Ivan Hrihorovský. Ivan Hrihorovský. Ja tam gumy nejaké, nemáte? Majú, tam... Nie, Dámy a páni, ak by si to niekto chcel skúsiť, samozrejme môže. Ale čo je reálnejšie pre vás, pre všetkých, ak si niekto skúsi bicykel a prihlási sa u Janky, tak okrem Janky bude vašim trénerom aj Braňo Golier. Slúbil mi to pred chvíľkou, bude sa vám venovať počas vašich cvičebných hodín. Žiaľ nie, platný pokus, prvá gula. To bol Ivan Hrihorovský, nastupuje Igor Petrík z Levíc, reprezentant Slovenska.
Igor Petrík, to je on? Keby si nešiel na všetky zastavy... Pripraví sa a skúsi prekonať zatiaľ najlepší výkon 2 gule. Prvá gula je na pódu 150-ka. Je tam vyrovnaný najlepší výkon. 175. A ideš, dávaj. Máš na to, ideš. Dávaj, ideš. Tretia gula je tam 170. A zastavuje svoj čas. To vie, že tretej gule. Nezastavuje, pokračuje. Časový limit 90 sekúnd ubehol, takže pretekár Igor Petrík dal 3 gule. Braňo, hoď si to za govier. Vážené dámy a páni, Braňo zvládol taktiež 3. Vážené dámy a páni, tá druhá dobrá správa bola, že paprimátor je na ceste. Mám ešte lepšiu správu, paprimátor je tu. Poprosím pána inžiniera Jána Turčana, primátora mesta Bánov Cenokobrajov, aby sa pripravil a zhostil svojej čestnej úlohy. Ako spoluvyhlasovateľ a spoluorganizátor Bánovského siláka, aby odovzdal ceny. Na mieste 6. polský pretekár Gabriel Kowalski, ktorý absolvoval iba 5 disciplín, pre zradenie zo 6. odstúpil. Takže poprosím pek, pretekár Kowalski, diplomy, ceny. V zvláštnej situácii prišlo na 3., 4. a 5. mieste, kde sú traja pretekári s rovnakým počtom bodov 21. Až umiestnenia a výkony v jednotlivých disciplínach stanovili ich záverečné definitívne poradie. A na základe toho na 5. mieste reprezentant Ukrajiny Ivan Hrihorovský. Miesto 5. na Ukrajinu, 6. do Polska. Poďte z druhej strany a poďte do Bejmu krutu. 4. miesto Marek Markuš, Slovenská republika Levice.
Na mieste treťom bronzové medaily Bartolomej Bonk, Polská republika. A k pánovi primátorovi príde i predstaviteľ hlavného sponzora firmy Čelokár. Prosím Čelokár z firmu, aby odovzdala taktiež ceny. Zlakol sa tých silných. Chcelo sa mu. To je gratulácia k tretiemu miestu. Na mieste druhom Igor Petrík, Slovenská republika, Levice. Strieborné medaily. Chlapské stisky rúk. A opäť pán primátor a zástupca firmy Čelokars. My sa potom postavíme všetci dovnútra. A to, čo príde teraz, to považujeme za slávnostnú fanfáru pre víťaza, pre siláka, ktorý získal pre rok 2000 titul Bánovecký silák, najsilnejší tohtoročnej súťaže v Bánovciach nad Bebravou, domáci Braňo Bauer. Pohár za najsilnejšieho muža zastával v Bánovciach nad Bebravou doma. Je pravda, že nie na radnici, ale vo vitríne Braňagov. Ale on ho možno ešte niekedy požiča. Ďalšie vecné ceny venované ďalšími sponzormi. Vážené dámy, vážení páni, vážený pán primátor, vážení organizátori, vážení sponzori, ďakujeme vám, my diváci, za krásnu podívanú, či po slovensky popozeranú, na veľmi silných mužov, ktorí súťažili o Bánoveckého siláka 2006. Vám, dámy a páni, opäť zase na mene pretekárov ďakujem za držanie palcov. V mene organizátorov a vyhlasovateľov ďakujem, že ste prišli a zhliadli a povzbudili a vytvorili krásny rámec pre túto zvláštnu, ale určite krásnu športovú súťaž. Ďakujem, lúčim sa s vami, teším sa na tretí ročník budúci rok. Prajem vám rok príjemný, prajem, aby ste si zariadili si Petra o rok tak krásne počasie, ako bolo dnes. Kto chce niekoho chváliť, nech golierom, ktorý to celé vymyslel a zorganizoval spolu so svojou manželkou. Kto chce niečo haniť, príďte byť mňa, moje Milan Tomáševič. Lúčim sa s vami o rok, dovidenia.